Môžeme? Počkaj. Teď. Dámy a páni, v roku 998 v roku sa stalo, že jeden chalan bol opitý. Išiel po ulici a spadol do ňoho. A teraz nevieme, čo sa stalo. Tak... Čo sa deje? Počúvaj ma. V roku 2019 možno bude mať Ferrari. Dneska to stojí zo 20 miliónov a ja ho kúpim za 100 miliónov. No, dobrý deň. Hlásime dneska búrku, zlé počasie. Vonku 35 stupňov. V Liptovskom Mikuláši 28. Hlásime vietor do 25 km, 98, 45. Veľká prúka a veľký dážď. Počúvajte ľudí, bol starý deň, prišiel tu Zdeno, on to zjede. Hele, vole, bol starý deň, prišiel tu Zdeno, on to zjede. Hele, vole, bol starý deň, hele, vole, vole. Vole, vole, bol starý deň. No. Stala sa jedna vec. Po prvé, vonku sneží. Po druhé, vonku je zima. Počúvaj ma. Idem zarepovať jednu pre teba. Hej. Ja som herec. Počúvaj, vole. Lidi, odstaňte, prišiel tu zde na autorizite. Kúpil som si boty, firma kýža, pán Musilta. Lidi, počúvajte, co vám říkám, jo? Sakra. Nebudni, vole, odstaňte. Co je? Co říkáš? Říkej. Hlásime fujabicu. Hlásime vonku 35 stupňov, ale prebieha na 49. Lebo vonku sa veľmi lyžuje. Tak, tu nás zaspívame pre Janka Delita. Jan Delita chce zaspievať Keď som išiel cez Košice. I keď som išiel cez Košice sám. To bude písničku. Písničku. Nie, počkaj. Pustí nahrávanie. Skončili sme. Na budúce sobotu. Dovidenia. To bude aj písnička. Skús, tak to ako to bude.